6 družstiev basketbalovej prípravky sa v sobotu 2.6. stretlo na pôde základnej školy Mierové námestie v Handlovej, aby ukázali, koľko z basketbalového umenia už vedia. Na deň sme pripravili turnaj prípraviek, teda sú to ročníky 2002 a mladší. Väčšinou sú tu druháci, tretiaci, sem tam nejakí štvrtáci. A malo by sa zúčastniť 6 družstiev, 2 z Handlovej, 2 z Bystrice, Žiar a Nové Mesto nad Váhom. Malí basketbalisti a aj basketbalistky hrali v zmiešaných tímoch na zmenšenom ihrisku vo štvoriciach. Dvojtakt, prihrávka, streľba na znížený kôš, to viacerým už nerobilo problémy a tak diváci videli pekné basketbalové momenty. Ako obstojí Handlová? Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Máme dve družstva, tak hádam aspoň jedno sa dostane do finále. Do finále sa dostali obe domáce družstva, ktoré výkonnostne súperov prevýšili, čím prekonali očakávanie svojho trénera a potvrdili, že v Handlovej to s najmenšími vedia.